Ešte chvíľku, ak môžem, tak vás držím ešte jednu takú malú reklamnú, hádam si môžeme spraviť, ale to len zbehnem, lebo Massimo to nestihol, kde sme. Ale venovali sme sa podstatnejším, ale nakoľko zaujímavé, že tejto mám ale nachystané. Búklet, toto. Toto si v podstate nájdete aj na USBčku. Je to v podstate technický buklet, len tak rýchlo to preletím, že čo fyzikom... Kde to mám tu celú obrazovku tu? Čo v podstate portfólio fyzikom, len to tak rýchlo zbehnem. Hej, toto sme mali. V podstate je to štandardizované ako aj zvyšok našej konkurencie. Akurát u nás tá výhoda je v podstate prijímač, ktorý tu máme, ako jediný na svete má 370 MHz šírku pásma v sebe. Nemusíte riešiť žiadne pásma. V podstate buď to pôjde, alebo to nepôjde. Čo sa týka imunity, citlivosti, porovnával som to s konkurenciou, môžem sa vychváliť, ale treba si to potom otestovať, máme to samozrejme v deme. Čo sa týka rýchlosti, odozvy 0,4 milisekundy je od vstupu na výstupu, od vstupu do výstupu v podstate. Samozrejme máme AEZ-čkové výstupy, sieťové, skenery, to všetko v tej mašine je. Samozrejme je tam aj tá frekvenčná diverzita, čo bola spomínaná, že máte dva bodypacky v jednom príjimači a sám si to prehadzuje, to už je v rámci ceny. Ďalej ako výbavu, ako jediný, čo sme testovali, máme multi-compounding, to znamená, vieme prijímať konkurenčné značky, to znamená aj jednu šuru, vieme prijímať Sennheiser, to znamená aj 3000-kovú sériu, aj Evolution a Audio Limited, čo v podstate máme aj my pre Slovensko, ale menej používané. To znamená, ak to celé príde a je nejaká úvaha, že by ste chceli prechádzať, nie je hneď nutné kúpovať kompletný systém, ale v podstate testovali sme to, funguje to 100%, či Evolution, HFR-ko, aj tú staršiu sériu, celý ten analogový vie to bez problémov prijať s tým pádom, že máme tých 370 MHz od 470 do 840 v jednom príjimači. Tým pádom aj skener, aj technické špecifikácie, to je v podstate všetko na tom USB kľúči alebo v tých katalógoch to máte, výstupy. Je tam trafakový oddelovák už v mašine, takže nepotrebujete, keby náhodou nejaké problémy DI-boxy. Je to v sebe, samozrejme mašina už tohto rangu, má v sebe antény, ako to nazvať, splitter, samozrejme, že môžete 4 alebo 5 príjimačov dvojitých poprepájať za sebou, nepotrebujete žiadne anténne rozhľadovaky. AEZ-čko je štandardné pripojenie s počítačom TP-čko alebo USB-čko. Tuto je spomínaný tento multi-compounding Ethersound, už v podstate už umrel, tam sme im tiež hovorili, že neskúsia Dante, budú na tom pracovať. Tuto je vlastne to prepojenie, networking, skenery, to už je štandard v tejto kategórii, čo sa týka skeneru. Voľby. Výhodou ďalšou veľkou je ich kalkulačka frekvencií, kde si v podstate viete oskenovať pásma a všetky tie DVB-tečka si vlastne označíte v interferenčnej kalkulačke a celé tie frekvencie, ktoré si vyrátate, viete nahrať naspäť do mašiny a v podstate si ich ako keby zablokujete, že pri tom skenovaní frekvencií vám ich nevyhľadáva. Hej. Takže to je dosť taká výhoda, že je to síce trošku pracnejšie, ale urobíte to raz tým pádom, že idete do Košíc, tak dá sa urobiť také, že si uložíte frekvenčnú mapu Košice a všetko, čo je v Košiciach v okolí, tak vám vylúči zo skeningu, pustíte si mašinu, oskenuje vám hotovo, vyberete, same sa to vie nadstaviť. Dokonca výhoda je, že sám si nadstaví aj squelch, čo je dosť podstatná vec v podstate pri analogu. Samozrejme kamerový prijímač, tu je to trošku menej z hľadiska technológií, že to je malé 240 MHz šírka pásma v jednej krabičke, je to dvojitý prijímač, plne diverzitný. Takisto vie prijímať to, čo ten veľký systém, to znamená Sennheiser atď. Technické dáta, tu nebudeme rozpitvávať. Možnosti sú kamerové, tí, čo majú vlastne kamery, sú tam slotové pre Ikigami, Panasonic, Razveli a samozrejme pre Sony adaptéry, pre chalanov, zvukárov. Je tu vlastne pripravený adaptér, ktorý sa dá napájať vlastne 12 V z exteriéru. Tým pádom je to ako samostatný dvojitý prijímač, sa to dá použiť. Hej, tuto je taký. Viete si to ako samostatný dvojitý. Samozrejme tužkové baterky tým pádom, že potrebuje viac energie, 4 tužky, takto to vyzerá na kamere. Toto je malý kamerový prijímač, alebo kamerový malý, v podstate dvojitý. Je tam TA3 výstup, tiež 232 MHz šírku v jednej krabičke. Mikrofón, linkové výstupy, dá sa to na USBčko, takisto frekvenčné skeny to má v sebe, už krabička sama sa naladí, to už je štandard, v podstate ako to vyzerá na foťáku. Čo sa týka iníru, iníru už testujú v podstate v tej narrow band, tých do 100 kHz vlastne vo vysielačke. Toto je ešte kamerový.
receiver, toto je IFBčko, to je v podstate interkom, a to môžeme preskočiť. Čo je zaujímavé, je vysielač inírový, ako dá sa urobiť, tuto si všimnite také malé, že 2V0, je to také, že povolenky z telekomunikačného, ale vieme páliť z iných 2 W. Nemal by som to hovoriť, ale vieme to, hej. Máme tu tento konkrétny mal 200 mW, lebo my to nestihli. Testovali to chalani z STVčky v Osrblí. Dosah. Samozrejme vie to takisto opačne, že vie to vysielať konkurenčné značky, skúšali sme to prijímať Inirovým Sennheiserom, v pohode to slúme. Používajú takisto tie digitálne syntézy, to čo spomínal, je to presné dosahy, 330 MHz pásmo je v tom, takže není problém sa naladiť. Samozrejme tie 2 W, to o tom oficiálne nie, ale tých 200 mW myslím, že by sa dalo, alebo potom povolenku. Samozrejme vieme vysielať, hej, samozrejme Sennheiser a Evolution vie to vysielať, samozrejme tak ako opačne to vie prijímať, tak vie vysielať aj, viete si urobiť vlastnú schému vysielania potom. Opaskové vysielače, štandard buď je dvojtužkový, jednotužkový, rozdiel medzi nimi je v podstate hlavný v tom, to je otázka technológií, Vizicom používa redukciu elektronickú, čo sa týka interferencií medzi dvoma vysielačmi, že to elektronicky potlačajú, majú to celkom dobre vymyslené, funguje to 100%, čo som zatiaľ testoval za toho pol roka, čo Vizicom máme na výrobách televíznych. Naladím a 10 hodín v tom vydržia tužky, 12, keď dáte IKEAcké, čo je taký merný štandard v podstate. Všetci to používame, lebo však za tie peniaze, tak 10 hodín IKEAcké, ani neviete, dáte baterky, môžete ísť. Konektory máme buď LEMO, alebo pre nás DPA-kových, samozrejme rovno DPA mikrofón si našrobujete, takže tie problémy s tými redukciami sú v tomto prípade odstranené, že to DPA rovno našrobujete do opáskového, aj ak to máme aj tu. Vysielacie výkony 1050 mW je štandard, nabíjacie baterky, kovové celo, a tento väčší dokonca vie za použitia ešte trafako nápať 48V mikrofóny pre tých televízorov, ktorí ste potrebovali. Takisto mapy, tie frekvenčne sa dajú nahrať aj do tejto krabičky, infrakom, softverové updaty, technické, čo sa týka kvality, treba to vytestovať, ak máte. Samozrejme vlastnosti je kocka, takisto Phantom, máte výstupy, vstupy, všetko, čo sa vám myslíte, tam je handky. Handkom máme v podstate štandardizovanú s adaptérmi, viete si tam ako aj u ostatných konkurencií, tým, že Vizicom si nevyrába vlastné vložky, stačí dať redukciu v podstate, alebo rovno z výroby, viete si tam našrobovať šuru, šepsa, samozrejme DPA, ako aj tu máme našrobovaný, takisto sa dajú výkony, 232 MHz šírka pásma, takže v podstate my, čo máme, tak sme od 510 do 698 už frekvenciu, ktorú tu máme, už sme na tom mysleli, že už to pôjde preč. Hej, DPA, šeps, Mila, audiotechniku si môžete, samozrejme šuru tu máme aj niekde redukciu, takže si môžete vaše obľúbené, hej, pre tých zvukárov, Betty, Báščo, SM58 si tam našrobujete. Hej, aj tu je to spomenuté. Shure, Sennheiser si tam viete dať. Toto špeciálne push to talk, príjimače majú sekundárny výstup a viete došrobovať potom do handky tlačítko, kde si viete aktivovať ten druhý výstup, že celkom sa im to osvedčilo pri televíznych výrobách. Bol som na Slovensku asi moc nie, ale je tu tá možnosť pre režisera alebo pre niekoho, že aby ste mali odbočenie, tak nemusíte hulakať cez pol sály, ale stlačíte si gombík a dajú sa prepájať, alebo si len odpojíte hlavný výstup a zapnite si ten druhý. Tu sú vlastne polárne charakteristiky, hej, šeps, tu Milan, DPA je štandard, antény, samozrejme, ako boli spomenuté, 6-smerová, smerová, so zosilnením. Potom sú tu priebežné káblové zosilovače, keď by bolo treba, toto je potom taký trošku viac výkonný. Samozrejme, čo je dôležité, koaxiálne káble. Takže snažíme sa aj my, ako viete, na tom makať. Zohnali sme celkom super kábel teraz, takže kto budete mať chcieť vedieť viacej informácií, z Čiech či z Nemecka sme zohnali kábel, ktorý je ďaleko pod týmito hodnotami, na 100 metrov sme niekde na 12 decibelov útlmu, myslím, že na 100. Je to trošku hrubší kábel, ale s tým sa nedá. Ale aj ten kábel je alfa, omega, to nebolo tiež spomenuté, ale anténa, kábel, to je alfa, omega. Nie nejakú RG58 z Teska za 40 centov, bohužiaľ, tak aj taký aj výsledok. Hej. Že nejedná sa len o to tienenie, ale aj ten kábel samotný je dosť podstatný. Toto sú tie splittery, ktoré ste sa pýtali potom, buď splitter, alebo sú aj tie prepínače.
tie Matrixové, viem, že Massimo mi hovoril, že budú robiť nejaký novší teraz, ktorý bude vedieť naraz viacej antén, že si budete môcť potom vyrápať. Ale to je v podstate budúcnosť, toho ešte nás čaká. Toto je ten optický prenos vlastne UHF signálu. Viete si prenášať obidvoma smermi, to znamená, viete tak INIR posielať z prenosového vozu von, takisto viete prijímať aj naspäť. Sú tam enkové konektory potom na antény, čo je v podstate profesionálny konektor. Optika je štandardizovaná 20-30 km optického káblu. Bez problému si môžete prenašať, keď bolo treba nejakých náročných. Vyrába sa to potom vo fabrike, že buď si dáte ten modul alebo ten modul. Hej, tak jak to máme aj tu otvorené v podstate. A takto to funguje. Buď máte prenos signálu do mašiny, alebo potom idete s iným. To sú špecká. To je tak v krátkosti asi čo sa týka toho portfólia. Katalógy tu sú. Otázky, ak máte, ja som v dispozícii, pán Zeleňák ešte v pohode, môžeme debatovať, není problém, zatiaľ nás nikto nevyháňa, myslím, že do tretej môžeme debatovať, tak to je bolo plánované, takže hoci čo zaujíma, čo sa týka všetkého možného, čo tak sme vám v dispozícii, aj Massimo je tu, takže čo sa týka aj Vizikomu ako takého. A čo sa týka testov, není problém, mašinu máme, prijať sa to dá. Ostatné sme v podstate skúšali, aj čo hovorím, čo sa týka tej populárnej Shuri aj Sennheiseru. Není problém, funguje to v digitálke. S tým, že máme prenos od tých 470. A budúcnosť sme si dali, takže tešíme sa. Ale že sme na Slovensku, tak nebude to asi taká tragédia hneď, ale ten rok 2018-19, všetko závisí v podstate od peňazí, koľko autúčkári a svaňáci a títo budú ochotní investovať do toho, aby čím viacej, ak to pásmo odrežú skorej, tak budete to potom všetci asi prídete, naladíte, buch, a už sme dohrali. Ďalší problém sú rušičky, ale to už sme zase v inej debate potom. Ale tento problém je taký, že aj tá 800, zatiaľ veľa z vás viem, že 800 má, v tých divadlách sa to používať zatiaľ dá, ale ak tie problémy, bude sa to prejavovať, takže funguje, buch sem, výpadky tam, kde bráni, šum, svistu, tak potom treba hľadať. Skenery sú, není problém, hovorím aj tie drahšie mašiny, bez toho asi tá budúcnosť sa nezaobíte, že kedy si ste prišli, volali ste sa naladili, to už asi nebude také, že fresh, takže spektrálne analýzery, toto stojí nejakých 250 € asi zhruba, dá sa to online s počítačom prepojiť. Má tam klasický malý konektor, takže dá sa tá anténa fakt, že si dáte malú smerovú do ruky, malý kábliček a budete si potom skenovať. Zatiaľ to Slovenské národné UPA Judického, ten problém ešte, tá 800 je relatívne dosť potlačená, ale aj ak mi Patrik Pačes hovoril, že ten už bohužiaľ má, a to je pritom o pár metrov ďalej, že on už 800 problémy má. A toto bude v podstate aj tých nižších pásmach. Ak príde to 5G, treba sledovať noviny, prípadne posielať nám maily. Aha, to vás chcem, ak ste sa niekto nezapísali, prosím vás, ak chcete dostávať informácie čerstvé, čo sa tohto týka vonku, dajte nám tam mail, aj čo sa týka fresh informácií čerstvých. Ja som v kontakte s pánom Pištekom z Telekomunikačného úradu. Minulý týždeň sme telefonovali spolu. Chcel som, aby sem prišiel, bohužiaľ, ako hovoril, nedalo sa to, pretože fakt tie rokovania s Maďarmi, s Čechmi ohľadom tej DVB-T2, posúvania, dokonca digitálne rádia sa chystajú, ale to je v podstate nižšie frekvencie. Teraz to práve prebieha, všetky tie frekvencie, takže dať vám teraz, že kupujte 500 MHz, nedám vám odporúčanie, proste buď ešte to, čo teraz ešte existuje, máte nakúpené, bude sa dať používať do XY doby, že ešte už nie, alebo potom výhľadovo rozmýšľať nad tým, že čo potom dá. Samozrejme, istota je kábel. Takže drôtiky a hovorím, ak máte otázky, sme tu, môžeme debatovať, antény, môžeme rozoberať. Máme tu všetko, čo. Takže ďakujeme vám za pozornosť a ideme tu.